Milí priatelia, tak oficiálne ešte raz vás všetkých srdečne vítam. Ďakujem vám, že ste si našli čas a záujem prísť sa pozrieť na niečo, čo možno niektorí viete. Dnešnou vlastne takou špecialistkou bude táto zelenina, že ako som vám spomínal na počiatku, sú možnosti bežných ciest, ktoré sú prejdené, ale ľudia sú veľmi vynaliezaví a prichádzajú na to, ako si ešte tú úrodu vylepšiť, zbohatiť a tak. A tu nás sme poprosili nášho budúceho člena Juraja, ktorý ešte k nám o chvíľku prestúpi, aby nám ukázal svoju špecialitku vlastne ako do tekvicových podnoží alebo podpníkov na podnoží. Vlastne štepí úhorky a melóny. Je dosiahne s tým úžasný efekt. Ja vám do toho nebudem dávať moje skúsenosti, pretože ich nemám osobné, ale on vám to vlastne dá sem svoj know-how. A potom, ak budete mať nejaké otázky po tomto, tak sa môžeme si kľudne o tom porozprávať. A druhú sekciu potom by sme nehali Peťovi. Ja vám čo si troška poviem tak zľahka o podpníkoch vlastne, ako to funguje a Peť vám ukáže techniky vlastne s pánom Bobockým vlastne rezu, vlastne štepenia, pardon. A ak budete niekto chcieť nejaký stronček spraviť, máme tu nejaké podpníky za nejaké symbolické evričko 2-3. Si potom môžete nejaký podpníček, ak by ste chceli zobrať alebo tak. Takže... Dobrý deň. Neviem, či ste niekto sa pokúšali v našich končinách pestovať vodové melóny na záhradke vonku pod slnkom. Nie vo fólii alebo v skleníku, ale so súčasnými modernými odrodami je to možné. Štepenie je vhodné hlavne z toho dôvodu, lebo úhorky aj melóny trpia pôdnymi chorobami, hlavne hubovými fuzariózami, ktoré v podstate prenikajú cez koreňový systém a postupne obchávajú riečište až niekedy v priebehu augusta, začiatkom septembra. Rastliny jednoducho uschnú, či ich človek ošetruje biologicky, chemicky alebo vôbec. V podstate tomu sa dá predísť tým, že sa to naštepí na tieto tekvicové podpníky, ktoré týmito neduhmi netrpia. V podstate cez tie korienky, tekvice, tie huby fuzariózy neprejdú do naštepenej rastliny. Ďalšie výhody sú v tom, že napríklad melón, on je pôvodom rastlina z Afriky a je naučená na veľmi veľké teplo, tým pádom aj ten koreňový systém, aj keď sú už odrody vyšľachtené, ktoré sú odolnejšie na chlad, stále nie je taký odolný chladu, ako napríklad ten tekvicový. Dobre vieme, že keď zasadíme na kompost tekvicu, tak to je rastlina na neudržanie. Podobne to je v podstate, aj keď sa zasadí melón hlavnými, štepený melón na nej, alebo uhorka. V podstate, keby som to mal porovnať, čo sa týka plochy, ktorú obsiahne melón, tak melón obsiahne plochu neštepený zhruba 1,5 x 1,5 metra jedna rastlina. Kdežto, keď je naštepený na podnoži, originál na to určenej, tak ten melón zarastie plochu 3x3 metre, čiže je to 4x toľko. Minulý rok som si urobil taký poľný pokus, 35 odrôd, ktoré v podstate musia byť pre naše končiny buď ultraranné, alebo veľmi ranné. Boli z rôznych proveniencií, Korea, Japonsko, Čína, Rusko, Ukrajina, Francúzsko. Ako tá paleta je široká, len treba vyberať tie veľmi skoré a ultraskoré odrody, aby stihli u nás dozrieť. Tak v podstate v tom plnom pokuse bolo okolo 35 odrôd. Chcel som si vyskúšať, keďže som na novej pôde, že ktorej podnoži sa tam bude najlepšie dariť. Tak som si spravil taký poľný pokus. Prebytky som niečo podával kamarátom, niečo sa predalo a ja som takú odrodu nemal zasadenú, ale kolega mal 15-kilové plody. Ja som mal maximum 11,5 kila. Plody, ktoré narastú normálne na melóne, zhruba sú o polovicu väčšie, ale mal som aj ďaleko väčšie prírastky. Mal som odrodu, ktorá mala dosahovať 2 až 3 kg, čiže keď by bola naštepená na tekvici, mala by dosahovať tak kolo 3-4 kg, mávala 6,5-7 kg. Tých plodov tiež, keď tá rastlina je bujnejšia, mohutnejšia, je viacej nasadené aj súkvetí a tým pádom aj viacej plodov. Z Čiech na stránke českemelovny.cz sú známe prípady, keď tam bolo aj násť alebo cať plodov na jednej rastline.
Väčšinou sa jednalo o také odrody, ktoré mali drobnejšie plody, že stíhali dozrievať. Zhruba odkedy sa zaviaže ten plod, dokedy dozrie, prejde tak 4, 5, 6 týždňov. Niektoré odrody sú odolnejšie na skladovanie, niektoré nie, že vydržia dlhšie na tej rastline, alebo potom odložené. Niektoré majú písané dokonca 2 až 3 mesiace, že sa dajú skladovať, tak v podstate by sa to dalo odložiť ako zemiaky a na Vianoce mať čerstvý melón doma, aj keď asi nie taký, ako keď sa odreže zo záhradky. Veľmi ma prekvapili ázijské odrody, ktoré v podstate mali takú zvláštnu, všetky japonské odrody, ktoré som pestoval, mali takú zvláštnu konzistenciu dužiny. Bola jemná, meká, ale pritom vyložene, že chrumkavá a plná šťavy. To som od nich neočakával a tohto roku ich isto vysadím znova. Čo sa týka tých podnoží, tak tam som asi vymenoval tie hlavné vlastnosti, prečo sa to robí. Používajú sa hlavne odrody rodu kukurbita. Niektoré sú kukurbita maxima, niektoré kukurbita maxima krížené z kukurbita muscata. Všetko sú to hybridy, ale používa sa aj jedna z odrôd rodu lagenária, známejšia u nás asi ako kalabasa, ak niekto pozná. Podnože používam originál, na to určené, pretože ľudia skúšali štepiť aj na normálne podnože ako tekvice a niektorým z toho vznikla dlhá Adela, ktorá obišla celú záhradku a nemala ani jeden kvet, ani jeden plod. Tak v podstate radšej by som odporúčal tie, ktoré sú ako u nás dostupné, originál na to určené. Najnovšia odroda momentálne je Bolt F1, ktorú ešte nemám pretestovanú a doniesol som sadeničky na štepenie, na ukážku štepenia z odrody Sprinter. Atlas, keďže je lagenária, tomu dlhšie trvá, kým vzíde a kým vyrastie. Zvolil som po veľa pokusoch metódu štepenia proti jednému kličnému listu, pretože používa sa dosť metóda prikájania, že sa nareže z jednej strany, z druhej strany zosadia sa rastlinky spolu, lenže ťažko je odhadnúť, aby bol melón a zároveň rovnako vysoký s podnožou. A keď sa to tam v podstate dá, niekto to obaľuje alobalom, niekto tam dá štipček. Štipčeky sa dajú tiež bežne kúpiť v Seme, dajú sa kúpiť aj z Číny. V podstate Semo ich asi tiež kupuje z Číny, lebo tu na je Semo určené a napísané, ale pritom je to krabička z Číny, takže myslím si, že ďaleko lacnejšie to bude z Číny ako od toho Sema. Takto vyzerajú tie štipčeky. Existujú aj štipčeky, ktoré sú silikónové a pružinku nemajú, ale majú tam kúsok silikónu. Podľa môjho mienenia tie nie sú moc zhodné, lebo ten silikón sa časom vyťahá a prestane pružiť, prestane dobre držať rastlinku. To prikájanie zároveň má ďalšiu takú vlastnosť, že pokiaľ niektorá z tých rastliniek ešte aktívne rastie, tak v podstate celé sa to tak vyhne úplne do pravého uhla a najprv sa potom odrezáva spodok, potom sa odrezáva vrch u tej druhej a ostáva celá rastlinka. Minulý rok som robil pokusy aj takto, prežili mi zo 6 rastlín 2 a tie nakoniec to aj tak zabalili, lebo nemali dobre zrastené plochy. Výhoda proti jednému kličnému listu je aj to, že v podstate, keď by aj sa neujalo štep na podnož a odpadlo, a dajme tomu by bolo ovednuté, zvykol som dať na 12 hodín do vody tú naštepenú časť, zobral som novú podnož, naštepil som na ňu na druhý deň ten istý melón, zrezal som, obnovil som reznú ranu. A na tú pôvodnú podnož som tiež obnovil reznú ranu a dal som čerstvý melón a zvyklo sa to ujať. Takže je tam možnosť opravy, aj keď počase nechtiac človek pri manipulácii náhodou vylomí.
Je tam jedna zvláštnosť pri štepení, ktorú som sa musel dozvedieť až hodne pátraním a pokusmi. Keď sa rastlinka naštepí, musí sa na prvých 24 hodín dať do úplnej tmy. 24 až 48 hodín. Keď sa dá do úplnej tmy, odporúčal by som skôr tých 24 hodín, lebo potom nemôže to človek dať rovno na priame slnko, tak keď to dá na jeden deň do polotieňa, tak v podstate je bez nejakej veľkej fotosyntézy 3 dní a to už nie je pre tú rastlinu moc dobre. Stávalo sa mi niekedy, že keď som upravoval, tak som mal lístky úplne že žlté, že úplne bez chlorofilu a podnož potlačila a normálne to bolo zelené. Takže asi to by bolo toľko. Tu mám aj nejaké papieriky, kde je to aj rozkreslené, že ako sa to v podstate robí, môžem to ukázať. Starostlivosť o melóny. Človek si myslí, že keď má ten melón veľa vody, že treba aj veľa zalievať. Opak je však pravdou. Zo začiatku, kým je rastlinka mladá, treba zalievať tak, ja neviem, dvakrát do týždňa. Prvý týždeň, dva a potom už stačí len raz za mesiac, alebo keď sú veľké suchá, že je veľké teplo, tak stačí poliať to len, ja neviem, raz do týždňa. Je to rastlina, ktorá je naučená prežiť suchá, ten odpar vody nemá z listov taký veľký. Dajú sa okrem vodových melónov štepiť aj cukrové melóny, tie bohužiaľ u nás moc nejdu na odbyt, tak nemám pretestované, ale mám pretestované zase uhorky. Skúšal som aj skleníkové, všetko som pestoval v poľných podmienkach. Dobre išli ako hadovky, tak klasické poľné a dobre išli aj partenokarpické, aj nepartenokarpické nakladačky, alebo tie mini, čo sú také úplne, že bez osnov. Tak čo sa týka tohto, to bolo dobre. Jediná taká vlastnosť, že málo kto to štepí, tak som to chcel vyskúšať, že prečo tie nakladačky. Oni majú veľmi bujný rast, ja to mám na opore. A keď sa strašne rýchlo prerastajú, jeden deň ju máte takúto, druhý deň ju máte takúto. Medzi tým, ako tá podnož veľmi veľa tlačí a aj zväčšuje tie plody na tých rastlinách a aj na uhorkách. Keby mal niekto záujem, tak mu vysvetlím, ako sa uhorky na tej druhotenke zaštipujú, lebo treba s tým pracovať tak, aby boli najprv riadne rozvetvené. Treba to nechať vyrásť okolo pol metra, tri štvrte metra a až potom zaštipnúť. Všetko vyženie do bočný obrast a až potom ten obrast ako rastie, tak obrastie tu, je tam veľa tých plodov nasadených, veľa kvetov. Skúšal som aj tzv. Arménskú uhorku, čo v podstate je druh cukrového melóna. A nejak nás neoslovila. Chutí ako uhorka, vyzerá ako uhorka, ako hadovka, ale není to uhorka. Je troška tukšia konzistencia, ale vonia a normálne sa používa ako aj na šalát, na všetko, len veľmi rýchlo brala všetky choroby, ktoré šli okolo, tak v podstate tohto roku ju asi vynechám. Tak to vyzerajú štipčeky. Na popisky používam klasické, už neviem, či to niekto používa ešte. Myslím si, že my starožilci to používame už takmer výhradne. Odstrihne sa vrch a spodok z plechovky spíva, roztrhne sa, vyrovná a nastrihá sa na pásiky. Potom sa nepíšucím perom na mekom podklade len vyrie doslova názov a takýto listoček to vydrží večnosť. Keď sa píše ceruskou, dáš to zmie, keď sa píše atramentovým perom, slnko vysvieti, fixku slnko vypáli, ale toto nevypáli. A keď nie je vidno, pretre sa troška zašpineným prstom a hneď je vidno. Na štepenie sa dá použiť žiletka alebo normálny nožík, ktorý sa dá kúpiť v modelárskych potrebách alebo v potrebách pre vytvarníkov. Tam sa dajú meniť aj hroty. Je výhodné mať, ja neviem, servítku, alkohol na prečistenie, ale pokiaľ máte všetko vlastné semenáče, nemusíte sa s tým ako zabávať pri najhoršom, no tak sa stratí jeden rok úrody. No. Dá sa použiť aj skalpel alebo žiletka, ale s tou žiletkou to je také, že človek si môže aj ublížiť.
Takto vyzerajú náhradné nožíky, do toho je to bežne dostupné. Keď sa pestujú podnože, aj melóny, táto metóda má výhodu v tom, že netreba pestovať každé semienko melóna a každé semienko podnože zvlášť. Do jedného teglika si ich nasadím 5, 7, 9 a potom postupne zrezávam, ako vyrastajú. Je veľmi dobré mať na melóne už nejaký pravý list, okrem kličných listov, lebo potom rastlina, keď ten kličný list nemá, neochotne tlačí ďalej. Pokiaľ už začne prirastať rastlina, znamená to, že už tam došlo k nejakému zrastaniu, ešte stále s tým treba opatrne, ono sa to rado vylamuje v tom mieste štepenia, tak treba mať ten štipček tam dlhšie pripnutý. Keď v podstate podnože pestujem najprv v zakoreňovači, ako je tuna, a potom to presadzam do väčších teglikov. U mňa sú tie väčšie tegliky rovno takéto. Odrežem si na spodku a mám rovno veľký zakoreňovač, do ktorého potom to môžem dávať. Vyšlo mi to tak najlacnejšie, aj taký najväčší, keďže korene idú viac menej stále dolu, tak tá spodná strana je celá zarastená. Podnože zvyknú sa tiež štepiť, keď majú prvý list. Bohužiaľ tiež som neodhadol dobu, kedy zasadiť, tak oni majú veľmi dlhú stopku. Netreba ich nechávať moc prerásť, že majú 1-2 listy, lebo tá stonka je potom dutá a keď sa to zreže, tak je tam potom medzierka, je tam dutý stred. Hneď po štepení väčšinou dávam navrch sáčok, gumičku kolo toho, aby som zabezpečil vlhké prostredie. Rosenie som skúšal, ale neodporúčam, pretože väčšinou zvykne kvapka stiesť do toho miesta ku štipčeku a potom vám sa zdá, že štep prirastá, ale ono v podstate žije z tej vody, ktorá stiekla s kvapkami po orosení dolu a začne si púšťať korienky a vlastne žije z toho, namiesto toho, aby sa snažil žiť z tej rastliny, na ktorej je naštepený. Prejdem k praktickej ukážke. Mám tu na nejaké odrody, ktoré sú naštepené, ktoré sú určené na štepenie. Mám tu žltomesu odrodu Janošik, je to poľská odroda, je veľmi skorá vhodná pre naše podmienky a je u nás dostateľná. Dá sa zakúpiť. Potom tu mám ešte odrodu Lajko 2. Tá je tmavá šupka a červená dužina. Potom tu mám ešte Sugar Baby, čo je v podstate klasika, je to malá odroda, má plody kolo 2-3 kg. Mám tu ešte jednu odrodu, ktorá v podstate len jedna má pravý lístok. Je to veľkoplodá odroda Charleston Grey. V podstate tie veľkoplodé odrody majú jednu nevýhodu, robia 1-2 plody za sezónu. Kdežto tie drobnoplodejšie, tie vám ich urobia aj 3, 4, 6, 12, ako kedy, ako ktorý rok sa zadarí. Netreba si vôbec robiť stres z toho, že ten melónik je tenký a podnož je hrubá. Pritlačí sa to k jednej strane a väčšinou, keď sa to tam pritlačí, tak ono sa to prilepí trošička, tak to potom drží. Keď sa zrezáva, väčšinou si to chytím pod lístkami rukou a vyrezávam to popri jednom liste tak, že vyrežem aj to srdiečko. Treba potom to srdiečko ešte vyrezať, aby nepodrastala podnož cez meristémy. Toto odložíme. Najlepšie je mať pri sebe aj vodu a navlhčiť to, aby rana nezaschla, aby nezoxidovalo pletivo. Teraz dáme napríklad odrodu Lajko 2. Odporúča sa rezať dosť blízko listom, zrez robiť, ale mne sa osvedčilo zrez robiť trošku dlhší, lebo keď treba opraviť a človek tam má už len 1 cm, tak už nie je ani kde moc. Prípadne si môžete ten rez urobiť viacej šikmy.
a tiež dať do vody. Potom už len priložíme reznú plochu na reznú plochu. A chytiť štipčekom. A je to. Následne už nasleduje operácia s osáčkom, ktorá je niekedy dosť boj, aby človek neodlomil to, čo naštepil. Ešte som zabudnul jednu vec napísať. Mám tu na napísanú, aká je podnož, ešte dopíšem, že to je Laiko 2. Zvyknem tam ešte fúknuť, nech sa to ten sáčok netlačí na tú rastlinku. A ak niekto chce Laiko 2 na záhradku, páči sa. No teraz ešte vonku nie. Čo sa týka vysádzania, odporúčam, až keď je teplá pôda. Ja som minulý rok sadil, keďže bola studená jar, až do nejakého, do 3. týždňa júna. A normálne mi zarodili. Ďalšia vec, čo sa týka pestovania vonku, ja to pestujem na tkanej textílii, kvôli tomu, aby som mal pokoj s burinou. Dám jednu textíliu, druhú textíliu, pripichujem to drôtenými účkami o zem a v strede sadím melóny. Melóny potom majú priestor, kde rásť. Zo začiatku, ak bývajú chladné noci, tie melóny nemajú moc radi, tie chladné noci, tak odporúčam to nakryť bielou netkanou textíliou a ráno ju dať preč, ono slniečko tam nahreje. Alebo keď ju tam človek nechá aj celý deň, ono sa tam nahreje a toľko za tú noc spod tej bielej textílie to neujde. A pokiaľ to človek sadí, keď už chladné noci nie sú, tak už potom netreba s tým robiť nič, žiadne cvičenie s bielou textíliou. Neviem, či som povedal všetko, ak máte nejaké otázky. Ako ďaleko od seba, odporúčal by som, minulý rok som mal na 2 metre, ale to bola pokusná výsadba. A keďže to zarastie 3x3 metre, tak by som odporúčal aspoň na 3-4 metre od seba, aby to malo kde rásť. Lebo potom som to prekladal stále naspäť tie šláhudne a mal som tam 3 poschodia listov. Dalo sa to udržať v zdravom stave, ale bolo to moc nahusto. Čiže v podstate, aby to malo kde ísť do plochy. Videl som už aj pestovanie, že na karirohoži takto postavenej, ale neviem, keď tam bude veľa melónov, tak to bude môcť ťahať dolu k zemi. Hej, tam bude veľký previs. Čo som mal odrody, niektoré mali mať 2 až 3 kilá, čiže v podstate mali mať tak 3,5-4 kilá po naštepení na podnož a tie plody dosahovali 6, 7, 7,5 kil. A boli relatívne dosť neskoro sadené, bol som prekvapený. Konkrétne to bola ruská odroda Lunar. Mala žltú dužinu a tmavo-zelenú šupu. Veľmi dobrý, krehký, cukornatosť vysoká. V našich podmienkach na to, ako bol minulý rok chladný zo začiatku jar a relatívne tá jeseň, ten chlad nastúpil na jeseň relatívne skoro, tak úroda bola vcelku pekná. A na jednej rastline koľko bolo?
ako na ktorej? No mávajú, tie, ktoré sú menšie drobnoplodejšie, tak tie mávajú plodov viac a niektoré ich mávajú menej. A to som chcel ešte povedať, už som si spomenul, že ono je tam problém, keď človek to, dajme tomu, drží dlho na okne, lebo stále je chladno vonku, stále to nevysádza, náhodou sa mu tam opelí nejaký kvietoček, tak je mu potom ľúto taký malý pingpongový, veľkosti pingpongovej loptičky to dať preč. Spravil som takúto chybu, nazvem to chybou. Minulý rok u troch rastlín, rastlina stála, vyživovala plod, dorastol do tenisovej loptičky, trvalo mu 4-5 týždňov, než to dozrelo, ako aj normálnemu veľkému melónu, rastlina nešla. Keď už to bolo zrelé, rastlina začala rásť, zakoreňovať sa, čiže v podstate týmto sa len vyčerpá. Nemilosrdne treba tie kvietky vyštipnúť, keď sa to sadí, aj keď sú tam plodiky. Ono to behom 2 týždňov sa zakorení, doženie to a za chvíľu je z toho Adela, ktorá tam pokrie veľkú plochu. To platí v podstate ušetril, keď tie kvietky ušetril to platí. To som chcel povedať. Či paprika, či hoci. To som chcel povedať, že toto platí aj u papriky. Zvlášť, keď prídete kupovať neskôršie v tej sezóne papriku na tržnici a baba vám povie, hoď podívajte, máte tu už plodíky, budete mať rýchle papriku. Čerta budete mať rýchle, lebo podstatou tej rastliny je dať semeno a zachovať rod. Podstata je zachovanie rodu. Ale oplod nie je len odmena za to, že to vtáci alebo zvieratá roznášajú po celom okolí. Takže nemilosrdne všetky plodíky malé dolu zasadiť rastlinu a keď spevnie, tak potom môže mať aj plody. Tak je to aj s deťmi, pravda, ak majú 10 rokov, dievčence nemôžu ešte rodiť, ale keď tu dorastú, potom je to na mieste. Takže musí tam byť ten základ tej rastliny. Ďakujem a prepáčte, že som prerušil. Ja som sa chcel ešte opýtať, keď to robíte, nechytí to vlastnosti tej tekvice? Nechytí to, nepocítil som, že by to chytilo uhorka, tú chuť, pachuť tekvice alebo melón. Boli dobré, chutné, sladké, mám odrody, čo som vyskúšal, boli bieloplodé, tie boli vynikajúce, tiež také krehké, žltoplodé, oranžovoplodé, ružovoplodé, že dužina bola dnuka ružová. Mal som dokonca aj novú poľskú odrodu, tá bola výborná, mala žltú šupku a červenú dužinu. Tá bola tiež výborná. Väčšinou tie žltoplodé sa im ľuďom sa moc nepáči, lebo tá dužina nie je taká krehká, ale je skôr taká len mesitá, taká meká. Tak aj keď je chuťové môže byť dobrá, tak v podstate neradi ich pestujú, ale táto nová poľská odroda, tá je v tomto super. Dužina krehká, sladká a žltá. A u tej som spravil tú chybu. Napriek tomu, že som spravil tú chybu, že som tam nehal ten plodík a že v podstate mesiac stratila, tak keď začala bujne prirastať, odrezal som to, bolo to jedlé. Vody tam bolo toľko, že dužina bola len po prikraji a bolo tam toľko vody, že jak keby tam nalial do toho malého plodíku tenisového. A potom ešte stihla urobiť 3 plody kompletné do konca sezóny. Keby som to bol odrezal, mohol som ich mať aj 6 od začiatku. Treba sa o to starať ako o normálne uhorkovité rastliny, kto strieka chemiou, striekať chemiou, kto nestrieka chemiou, striekať bio. Tam už je možnosti viacej citrónový olej, alebo pomarančový olej, alebo H2O2, peroxid vodíka, alebo roztokom peroxidu vodíka. Treba vedieť koncentráciu, aby si človek nepopálil listy. Len toto sú kontaktné záležitosti, alebo niečo silno zásadité, že v podstate znemožní rozvoju plesne na listoch. Ale s tým treba striekať, čiže pod chvíľou, jak sa dostane choroba na listy, treba to doslova umyť tým roztokom a treba sa o to starať ako o normálne iné rastliny. Melón trpí tým istým, čo tekvice a uhorky, čiže tá mučnatka na to ide napríklad. Hej. Ako napríklad na tekvice ide mučnatka, alebo aj na uhorky ide mučnatka. Napríklad, čo som mal tú arménskú uhorku, na to šla mučnatka samá prvá, ešte nebolo. Dlho už to bolo také košaté, zabralo to 3/4 drôtenky, ostatné rastliny, len toľké to. A nič, ani kvet, samé samčie.
a potom to vyhodilo, som mal polmetrové plody. Ale čo z toho, keď samé prvé to chytilo mučnatku a potom to z toho lietalo na všetko ostatné. A nedalo sa to nejako udržať a moc som do toho nechcel valiť chémiu v jednom kuse, kto to potom bude jesť, na čo to potom pestuje. Tak sme zobrali úrodu, zlikvidoval som rastlinu a ostatné rastliny mali potom väčší priestor. Chcel som si aj vyskúšať, že ako sa budú ukazovať tie skleníkové uhorky naštepené na tekvici v polných pokusoch a čo boli niektoré tie 40 cm dlhé od sema, tak normálne vonku rástli, normálne plodili a pekne prirastali, boli jedlé, nejak počasie ich netrápilo. Zrejme asi to, že tie nožičky boli zvyknuté na väčšiu zimu, tie korienky tekvicové. Bežne táto podnož, ktorá je tu, Sprinter, robí takéto hrubé krčky ku koreňu. Takže je to také robustné. Bežne dostať, kúpiť Sprinter, ja to objednávam. Je to, všetky sú od sema, môžete si popozerať. Kupujem to od Agrotransu, to je výhradný zástupca sema. Alebo vyskúšať, môžete si vyskúšať. Môžete pristupovať k tomu stoliku tak, aby sa pomestili, nebudeme všetko nakope. Tí podnoží majú pro viacej, takže sa tak môžeme prestriedať. Je vhodné, aby aj podnož mala lístok, väčšinou už býva takáto vysoká vtedy. A aj na túto sa dá štepiť. Nemá ešte tak rozvinutý systém, ako keby bolo. Takú peknejšiu vyberiem. Idete si vyskúšať? Nech sa páči. Chcete tu s tým obrovskými plodmi, alebo so žltou dužinou, s červenou dužinou? S červenou dužinou. Menší, väčší? Menší. Tých mám tu na Habakuk. No. Tak. Chcete vyskúšať? No, ale či tak to si dajte prsty a oproti jednému prstu odporúčam ten, ktorý je kolmejší, ten zachovať. Čiže takto popri tento, ňom rezať. Tento zachoval. Áno. Aby ste nám ešte tento ukázali vy a potom ostatné tak, sme my. Takto si to chytím, aby som mal prsty pod listami. Takto si to chytím v mieste, kde sa rozdeľujú. Dám si tam nôž. Tak, aby som odrezal aj s tým zárodkom toho listku, alebo list aj s tým srdiečkom. A mierne šikmo to režem proti palcu, ale nie až tak, aby to zašlo do palca. Jasne. Potom ešte trošku očistím toto. Oni niekedy podrastajú, tak ich treba takto potom špičkou vylupnúť, aby sa nevylomilo to, čo už je prirastené. Okay. Navohčíme to, aby to... Dobre je tie podnože poliať. Toto tiež treba držať skôr vlhké ako mokré, lebo radi oni nemajú korienky u všetkých týchto uhorkovitých. Teraz si zoberieme podnož, to je jedno, ako ju ufikneme, potom si nejako prirovnáme, že ako ju dáme. Čiže musí ísť plocha na plochu. Musí ísť plocha na plochu a takto si pekne zrežem. Mhm. A len to namočím. Nemá zmysel tam robiť nejaké anglické kopulácie ani nič, len jedna k jednej. Používam radšej tieto malinké količky a väčšinou si zvyknem ich trošička, jak ich stlačím, tak ich trošička roztiahnem, lebo mi to príde dosť tuhé. No. A teraz to priložím rez na rez a pritlačím prstom. A keď už to je pritlačené, ono sa to prilepí tými šťavami o seba a potom tam už dáme iba štipček. Štipček nedávať skôr dolu až po dvoch týždňoch. Aj keď sa vám zdá, že to je... A keď sa vám zdá, že je moc mokré v tom igelite, ja ho zvyknem dať dolu, obrátiť ho na ruby a dať ho naspäť a prípadne odstrihnúť roštek, aby to moc nebolo mokré, aby tam mohol ísť vzduch. Keď sa mi zdá, že schne, že vedne, že ešte má málo vlahy, no tak to zoberiem a druhým štipčekom prichytím. No a teraz...
teraz na 24 hodín do tmy, potom na jeden deň do polotieňa a na druhý deň už môže ísť na priame slnko a už sa tam drží. Ja mám v podstate jednu veľkú plastovú nádobu s vekom a ja si to ukladám, najprv dám sáčok, 24 hodín to tam je, potom to je vonku na v polotieni a potom to už dávam rovno do tej nádoby, že dávam ten igelit opatrne dolu a dávam to tam, ono to tam má svoju mikroklimu, svoju vlhkosť. Koľko toho foliu treba nechať? V tom sáčku alebo v tej plastovej nádobe, v tom sáčku, najmenej takých 10 dní, lebo než sa ten zrast rozšíri, ono sa to zrastie na malom úseku a ono sa to potom rozšíri a zhrubne to a ten kalos častokrát býva hrubšie ako podnož aj ako melón. A potom niekedy dávam aj opory, lebo niekedy sa to zvykne tak, že ohýňať, že ten kalus rastie tak nejak dokrýva. Že normálne ten kalus narastie aj 2-3 mm vysoký na tej rastline. A treba to tam držať, no neviem, aspoň týždeň, 10 dní a potom to nastrihnúť, že nech tam ide vzduch, potom dajme tomu nastrihnúť druhý roštek a po nejakých 14 dňoch, keď to dáte dolu, keď už si to privykne a vie to žiť bez toho, aby to ovedlo, tak už máte istotu, že už tam prúdia živiny do toho, aj miazga. No a štipec najskôr po 2 týždňoch, ja dávam aj po 3. To tomu nevadí, ono si to normálne odtlačí. On tam býva niekedy taký, že zahryznutý, tak potom opatrne najprv z tejto strany najprv, aby sa uvoľnili čeluste a potom to potiahnem trošku dole alebo trošku hore, lebo keď to človek ťaha od, tak sa to zvykne odlomiť. Ale táto metóda má tú výhodu, že sa môže vždycky opraviť. No. No a teraz už iba sáčok. Väčšinou ho dávam na ruby, lebo on je vždycky statickou energiou nabitý a keď je na ruby, tak je taký objemnejší. Správna poznámka. Kde máme pero? Máme. A štítky máme tu. Tak napíšeme, toto je Sugar Baby. Sladké dieťa. Také menšie a viac ich je, pravda? Áno. A tmavo-zelená šupka. Asi najrozšírenejšia odroda z tých, ktoré sú že veľmi ranné, ktoré u nás dozrejú. Mám ruskú odrodu, severno je sianie, a tá má vegetačnú dobu 60 dní. Od vyrastenia po zaplodenie. Kdežto normálne majú okolo tak 110-120. Čiže zhruba polovicu z toho má. Tá odroda, čo je tam tá veľkoplodá, tá má 90 až 95 dní, ale tak na to, že tam spraví 2, 15, 17 kilové plody, už len potom treba... A tie ruské odrody, má koľko ich má, akože plodov? No, to závisí od toho, ktorá odroda. Lebo napríklad mne sa veľmi zalúbila blue, mini blue, čo je v podstate mini modrá. Je to francúzska odroda, tmavo-zelená, pruhovaná šupa. Mala by mať okolo 2, maximálne 3 kg a robila mi 6-7 kilové plody. A napriek tomu, že to bolo tie listy na 3 poschodia, že to bolo veľmi nahusto, tak mi urobila asi 6 plodov a takých kolo 6 kg všetky. Ako ste ho boli dobré? Výborné. Ani nemala veľké semienka. Niektoré majú že takéto veľké semená a niektoré majú takéto malinkaté. Hej. Táto má maličké semienka. Tak ak niekto chce, nech sa páči. Tak môžeme ďalšiu dať. Takú peknú väčšiu. Nemôžete tú Rusku spraviť? Rusku tu na nemá momentálne. Mám Polsku. Ja mám taký návrh, aby sme troška pošetrili čas a týchto nedočkavcov, ktorí sú tu pripravení, nabrúsení, využili na tú druhú časť. Hej. Tomuto sa môžeme vrátiť potom naspäť po ukončení. Tak by som to v tejto som to kamiu nehal, Jurino, ak si aj v poriadku. Ja som v poriadku. Ja ti veľmi pekne ďakujem naozaj, že ak máte nejakú ešte otázočku, alebo si to potom nehajte pre zľavu, ak sa k tomu môžem vrátiť spätne. By som teraz troška preklenul vlastne k tomu ovociu.
Takže druhá polovička vlastne tohto vstupu by vlastne teraz prináležala štepeniu ovocných stromov. Ako sme spomínali vlastne na počiatku, čo je najdôležitejšie vlastne pre každú tú rastlinku, je vlastne koreň. A v tomto prípade u ovocných stromov je to vlastne podpník. Hej. Väčšina ľudí, ktorí sa začína zaoberať ovocinárstvom, príde do škôlky a pokiaľ nemajú nejakú znalosť, tak není to zase kritika na tých školkárov, ale je to vlastne aj nevedomosť, zároveň to funguje prepojenie. Že tá podnož, vlastne ten podpník má celkovo nejakým spôsobom vplyv a ovplyvňuje vlastne, či už je to vlastne finálnu výšku toho stromu vlastne, alebo do akej pôdy je vhodný ten strom, tak na to vlastne sa tie ovocné stromčeky štepia na podnože. Možno si pamätáte niekedy z tých základných škôl, my sa niečo učili o generatívnom a vegetatívnom množení, tak to stále v podstate funguje, že tie podnože sa v minulosti používali väčšinou tie generatívne, sú to vlastne semená, čo je vysievané tie semienka, ktoré majú silný koreňový systém, veľký rast, úroda niekedy v 80. roku. Toto je napríklad, hej, že na tých vlásočniciach je to vlastne kaukažská hruška, ktorá je o 20 až 25% vlastne nižšie zrastovo ako klasická plánka hrušková. Hej. V dnešnej modernej ovocinárskej sfére sa väčšinou používajú v tých školkách slabšie rastúce podpníky, ktoré vlastne vstupujú do rodivosti už, dajme tomu, v druhom roku je to možné, hej, keď viete, že to je všetky finty, alebo v podstate v treťom po vysadení. A životnosť tých stromčekov samozrejme je kratšia. Sú potom závislé vlastne na doplňujúcej výžive a závlahe, ale to je tiež vec, ktorou sa teraz v tomto okamihu zaoberať nebudeme. Ja som chcel požiadať jedného nášho člena z Bratislavy, ktorý je špecialista, naozaj má do morku kosti prejdené všetky podpníky. Spravíme si aj niekedy v zimných mesiacoch alebo na jeseň prednášku o charakteristike vlastne všetkých podpníkov, ktoré sú ešte na trhu vlastne dostupné, alebo na ktorých vlastne školkári dnes v podstate robia. Hej. Ja som pre tento dnešný vlastne účel priniesol túto kaukažskú hrušku. Máme tu, to sú vlastne z týchto vegetatívne množených vlastne podpníkov. Tento konkrétne sú troška slabšie, ale toto máme podpník M7. Možno niekto z vás, starších ovocinárov, si pamätá vlastne M4-kové podpníky. Výhoda tohto M7-čkového vlastne tá je to o niečo nižšie ako M106, alebo plus, minus, rovnaká, ale nemá problém vlastne ani so suchou, ani s mokrou pôdou. Čo napríklad mne sa osobne moc MM106-kové podpníky v mojej vlhkej pôde, ktorú mám vlastne v záhrade, neosvedčili, boli náchylné. Tu máme niečo zo slabšie rastúcich, väčšina školkárov dneska robí vlastne na M9-kových podpníkov, hej. To je to vlastne jeden z najvycibrenejších vlastne podpníkov pre veľkopestovateľov, pretože tam valí to ovoce naozaj 15 rokov to vedia vlastne z toho stromčeku brať maximum. Naši polskí bratia vylepšujú tie veci, toto je konkrétne napríklad P14, tá má už o 20% asi silnejší rast ako M9, ale stále potrebuje oporu, ale má už mohutnejší koreňový systém, už to nie je 20 cm, 25, ale už to je možno 30, vie si to potiahnuť. Táto konkrétne je na slabšie a stredno silno rastúce odrody vlastne. A je tam taká tá vec, ktorú ste si možno niekedy... Prosím? Stĺp. Alebo sa na to štepia pomerne často stĺpovité odrody, ak viete, na túto P14. Po prípade aj na M111 alebo M106, ale aby sme teraz vás nepietli s tými podpníkmi. Je tam vlastne celá tá finta je v tom, že v odbornej terminológii sa používa slovíčko vlastne afinita a je to také niečo v ľudskej reči preložené, že znášanlivosť. Že aby vlastne aj ten podpník, aj tá ušlachtilá odroda vlastne nejakým spôsobom fungovali spolu, že keď je proste niečo slabšie, tak ten podpník aby to potlačil do rastu, ako vám to Juraj vysvetloval na princípe tej zeleniny, alebo vlastne opačne, keď je niečo silné, tak to zase pribrzdiť jednoducho. Konkrétne napríklad u tých hrušiek tam je to problém, že tá znášanlivosť je rôzna, preto sa využívajú ešte techniky medzištepenia, ktoré si môžeme tak iba okrajovo ukázať. A ja by som v tomto okamihu asi odozdal tu na priestor týmto dvom pánom, nech vám ukážu tie techniky. Ukážeme si, tých princípov toho štepenia je naozaj veľa. Delí sa to vlastne na vrublovanie, sa samotné delí na vrublovanie a očkovanie. To vrublovanie sa vlastne robí v tých jarných mesiacoch teraz, dá sa to robiť aj v zimných v ruke, a to očkovanie v tých letných. Peť vám ukáže z toho nepočetného množstva techník konkrétne dve, ktoré sú najjednoduchšie
A tam tá uviteľnosť je naozaj 99%, takže... Ukážem asi aj viacej toho. K tým potníkom ešte sú vlastne dôležité veci. To, aby sme nedávali silno rastúcu odrodu na slaborastúci potník. To vidíte pomerne často na niektorých čerešniach, keď je to doslova vo višni hodené, že potom je vlastne úzky spodok a ten strom ďalej, ako by som takto ukázal, a ten strom ďalej je silno rastúci, hej, takže vám tu ostane miesto, kde sa časom zlomí. To isté naopak, ak na veľmi silno rastúcu podnož dáme slabšiu odrodu, čo vlastne znesie, aby sme to trošku potlačili do rastu, tak vidíte to pomerne často pri hruškách, kde je naopak hrubý spodok a slabšie rastúca odroda je na tom. Vážené priateľky, priatelia, keď štepiť alebo čokoľvek ideme robiť, tak musíte mať v prvom rade náradie. A na štepenie ide štepársky nôž a ten musí byť nabrúsený tak, že keď chytím vlas, tak ho utnem, alebo proste mi holí ten nôž. Rezné rany, aj preto aj doktor má nabrúsený skalpel, že keď sa poreže, aby sa to rýchlejšie jemu zahojilo. Vás, keď uspí, vás prereže aj pilkou na železo. Z jednej strany je ten nožík hladký, rovný, a tuto máme takýto oval. Tento oval mi zabezpečuje odvalenie triesky a tento mi zabezpečuje rovný rez, lebo tie rezy musia na seba sadnúť. To znamená, pravá, keď si chytí nôž, tak si proti sebe ostrím, tak brúsi pravú stranu, lavák brúsi ľavú stranu. A ten nôž, hovorím, musí byť ostrý a po každom tomto treba dezinfekciu, lebo dneska je toľko chorôb, že sa pri tom štepení tieto choroby prenášajú. To je jedna vec, ktorú som chcel zdôrazniť. Druhá vec je teda podstata toho štepenia. Máme drevo, v strede je drevo a okolo máme kvóru. A tu máme vodivé pletivá a takzvaný flém. To je pletivo, ktoré na vnútornú stranu spôsobuje narastanie dreva a na vonkonšiu stranu prirastanie kvóry. A keď je tá kvóra hrubá, tak začína nám praskať. Starý ovocinári prišiel do sadu a pozrel sa, ako je popraskaná kvóra a vedel vám určiť sortu podľa toho. My, keď budeme štepiť, tak nám musí sadnúť tá časť toho dreva na to drevo. Tak toto mám zrezané, ten vrúbel, tu mám tie vodivé pletivá. Takže tie vodivé pletivá, potom ten vrúbel musí byť stejne hrubý, ako je hrubý ten podpník. Tedy máme zaručené, že sa nám to môže prijať. A týchto spôsobov máme na štepenie buď vo vegetačnej dobe, keď je drevo proste tvrdé, nežije, nevegetuje, alebo potom štepíme, keď je miazga za miazgu. Máme možno, že 30 spôsobov vrublovania a očkovania, ktoré sa prevádzajú. Ale pre vás by bolo najlepšie poznať teda vrublovanie na tzv. Anglickú kopuláciu. Na anglickú kopuláciu, kde vrubel máme stejnej hrúbky, ako má podpník, ja si chytím do ruky drevo, nožík, palec podložím pod nôž, teda pod drevo, nožík z vrchnej strany. A to mi musí ísť súbežne, palec s tým nožom sa nesmie pohnúť. Ak mi teda zaostane nôž a skočí mi to potom do palca, tak už je to neskoro. Tie rezné rany by mali byť jednak dlhé, ale nemali by byť veľmi krátke, teda nejaké pod 3, ale záleží to aj od dreva, primerane k tomu drevu, ale okolo 2,5-3 cm dlhé tie rezné rany. Chytím, zrežem. Na druhej strane, strede tejto reznej plochy na druhej strane musím mať púčik. K tomuto ešte púčik a očko. Často sa hovorí, keď je rastlina počas vegetácie, má listy, tak za listom je očko. Keď opadne listie, tak je to už púčik. Ho premenujeme na púčik. Vrúbel zase potom zoberiem primeraný k tomu.
aby hrúbkou to sedelo, aby nám tie pletivá, ktoré sú tu na kraji, aby nám tie pletivá sadli jedno na druhé. A tedy sú tam ten flém, tie pletivá prirastajú a zabezpečia to zrastenie medzi sebou. To vám drevo neprirastie, ani táto vrchná kôra vám neprirastie, ale tie pletivá, ktoré sú tu dolu, to vám zabezpečí. Takže si spravím. Jedným ťahom to musí byť, to nezastruhujeme cérusku, nie, že by to dorábame. Ten nôž si položím tak, že pri tej petke to mám pri dreve a ťahám a súčasne mi musí naraz rezať celá dĺžka toho noža. A čím ho mám dlhšie v tom dreve, tým mám tú reznú plochu rovnejšiu. Potom zoberiem vrúbel, vyhliadnem si očko, teda primerám medzi sebou, vyhliadnem očko, potiahnem. Priložím na seba, skontrolujem. Nech sa páči, zobrať na obraz. Sedí. No, to je obyčajná kopulácia, ale vylepšená kopulácia, aby sa nám to neroztrhlo, keď odbalíme ten vrúbel, tak rozdelíme si tú reznú plochu na tretiny. Založím si zasa šikmo nožík a spravím si jazyček. Sprvoti ten nôž dám tak kolmejšie do toho dreva, aby som to chytil, potom vyrovnám a režem, no toto je troška hrubý ten jazyček, ale to zarežem tak. Od tej prvej tretiny po tú druhú, tú strednú tretinu prerežem. Vrúbel zase chytím do ruky, zarežem a do tretinu. Dám ich do seba, mierne pritlačím, navlečiem. Drží mi to spolu, potom si zoberiem pásku, alebo liko, alebo špagát môžem použiť. No. Jo, nehal som si to tam. Dostať túto pásku, priložím palcom a otáčam. Prídem na vrch, pritlačím, to musí sadnúť. A mali by nám tieto púčiky, ktoré sú tu, by mali byť mimo pásky, nemali by byť prekryté, keď dochádza k zrastaniu a začne to rašiť, aby mali kde výjsť. Aby sme ich neudusili, no, jedným týmto. Potom si pásku pridržím ukazovákom, palec natiahnem, prehodím pásku cez palec a vzniká nám tu, ako dievčence, keď štrikujete, také očko, podvlečiem ten druhý koniec tej pásky a točím dokola a dotiahnem to. Pásku môžem odrezať. Zatrem vrchnú časť. Keď je to pekne prekryté, netreba tu zatierať voskom, len ten koniec toho vrúbla zatreme voskom alebo latexom. Keď sa hovorí o latexe, tak často ho teda doporučujú latex ako taký, ale je dosť riedky. Ja by som teda vám doporučil, ak teda má byť účinnejší, nasypať tam starý, nepoužitý, povedzme, kuprikol, takýto fungicídny prípravok a z tej bielej farby to zmeniť na nejakú šedú alebo zelenú, lebo tá potom viacej prijíma slnečné lúče, je tam teplo, ktoré treba na to zrastanie. Takto štepíme rastliny, keď sú bez miazgy. Zoberieme vosku, zatreme to. Ešte k tomu zrezaniu toho vrúbla na tej vrchnej strane.
na tej vrchnej strane. Na úrovni, ako nám odpadol list, je taká jazvička, tak nad tým asi milimeter dva zrežeme. A keď ho spravíme príliš dlhý, kde si v strede neháme, tak to začne zasychať a nie je to pekné, môže ohroziť to očko. Keď ho spravíme zasa príliš takto skrátime, tak tiež by nám to mohlo zaschnúť. Počet púčíkov. Všeobecne sa uvádza 3 púčíky. Keď ale získam nejakú zaujímavú sortu, ktoré dostanem, ako voľa, kedy bol Štárkrimsom, kde sa platilo 200 korún československých za jeden púčík, tak nebudem robiť troje, ale urobím len jedno očko. Tam teda jeden ten púčík tak nechám. Keď je pri zemi dobre zrastený výhon, ale to skorej pri štepení zakvoru, keď robíme také nejaké staršie stromy, keď preštepujem, tak tam nehávam jeden vrúbel ťažný, ktorý má 5-7 púčíkov. Ale toto je taký najbežnejší spôsob vrúblovania na anglickú kopuláciu alebo spojkovanie s protijazyčkom. Myslím, tak k tomu máte ešte nejaké tieto pripomienky alebo čo by vás zaujalo. Tým by som prezentoval tento spôsob. Protirez musí ísť rovnobežne skôr? A ten protirez musí ísť rovnobežne s tou vrchnou reznou ranou. Nie túto skôru, ale toto. Podívajte. Nie, do dreva, toto podívajte. Tak toto za... A ako viem, kde mám urobiť túto šikminu? No, máte, tu mám očko alebo púčik. Áno. Tak ten púčik by mal byť na strede tej reznej rany. Áno. Tak toto, zrežeme ho tu. Ale... tak tu by mal byť desi, lebo ten ťahá zo spodu, zo zeme, tento púčik doťahuje živiny, šťavu a všetko doťahuje hore miazgu. A vrchný takisto, lebo ten preberá, ten musí byť proti tomu, lebo ten preberá štafetu. Tam tiež stredia by bol. Áno, aby tam bol. A tuto začínam v tej tretine a zarežem to, tú strednú tretinu mám takto zarezanú. Kde kúpim taký nožík? Taký nožík dostanete kúpiť v zahradkárskych službách. O tom si ešte povieme, o nožíkoch. Lebo dosť sme sa držali... Tie očka nemôžeme zatiaľ. Prosím? Musia byť voľné. To očko by malo byť teoreticky voľné, ale keď máte 3, tak keď ho aj zakriete, takto. Ide, to je tá rana, a ten druhý potom ide do toho. Toto, takto. A to očko je kde? To očko máme tu na zadnej. Tak toto asi vypadá. Z druhej strany je očko. Tu je očko, áno. No. To je k tej technike. Tak to ešte by sme si povedali, vyzretosť dreva, alebo teda vhodné tie vrúble, aby vám vrúble nezaschli, keď ich odkladáte, mal by zabaliť do handry vlhkej pivnici, kde si, lebo v chladničke skladovať a tak ďalej, lebo tie musia byť dostatočne hrubé, ale musia byť aj svieže na to, aby prečkali tú dobu, než teda prejde k tomu zrasteniu tých pletív a než ten podpník začne zásobovať miazgou a živinami ten vrúbel. Tuto padla táto, že aké nožíky dostať, kúpiť v zahradkárskych službách alebo v Mikita, to je v Martine, ako je Debra za Debrou, v takom kútiku je tento Felko, to je tiež švajčiarsky výrobok, lebo EK Schweden, alebo Victorinox Švajčiarsko. Sú to nože, ale môžem vám povedať tak pre to, že čo vy zaštepíte 3 stromky, lebo 4 doma, tak keď si nabrúsite dobre
český mykov, aj ten vám to spraví. Len musí byť ten nôž dodržané tieto techniky. Rýchlosť prevedenia rezu, presnosť rezu. Ešte tu bola spomenutá afinita, lebo toto vrublovanie je niečo podobného, ako je v humannej medicíne transplantácia, že prenášam určitý orgán na druhý strom, tie vlastnosti prenášam. A je rozdiel u niektorých sort a podpníkov, že tá afinita není tá priateľnosť toho vrúbla. A štepenie není nič nového. Už v starej Číne štepili možno, že 2000 rokov pred našim letopočtom, ale tam sa štepila ablaktácia alebo pridájanie, kde máme tu pána kolegu, čo nám zeleninu ukazoval, ten spomínal tento spôsob, že zoberieme si, máme zasadené vedľa seba dva stromčeky. Zrežeme túto kúsok kôry a takto navrúbli vyrežen taký istý záber. To sa robí hlavne u takých, ktoré ťažšie zrastajú. A takto štepili mandarinky a citrónovníky. Zviazalo sa to takto dohromady a nehalo sa to raz jeden rok. A potom zrezal podpník a zobral tu ten, ako ten vrúbel, čo je tu ušlachtilú časť s tým podpníkom a pokračoval to vo vzraste. Na to uväzovanie táto páska, keď robíte tenšie vrúbliky alebo tenšie štepy, tak tá páska je široká a zle sa s ňou viaže. Používam takúto dosku, mám strede čiaru, do stredu dám žiletku, nedávajte nožík, žiletka je z dvoch strán brúsená, lebo keď je nožík, tak je doklina zbrúsený a tam to vytláča na jednu stranu, ale žiletku som nechcel nosiť, aby som sa neporezal. Tak spravím si takýto prípravok. A narežem tú pásku, navlečiem to sem a túto si ho rozdelím a takto to ťahám pomedzi tie dva klinčeky. No a podívajte sa. Nech sa páči. To je na očkovanie aj na vrúblovanie, keď máte tenšie tieto, potrebujete tenšie veci robiť. Citrusy alebo také. Takže tú pásku si rozdelíte na dvojo. Keď môžete aj tak, že zabalím to igelitom a cvernou silnou utiahnem a ten mi to vlastne tesní. Ja by som začal tým, kde pán Bobocký skončil vlastne. Túto anglickú kopuláciu si budete mať možnosť vyskúšať na konci, aj vlastne budeme tým robiť všetky tieto stromčeky, čo ste si donesli materiály alebo začali. Ja vám ukážem vlastne iné možnosti toho štepenia aj očkovania a vlastne dostanem sa k nej a tam už budeme robiť pre vás. Čo sa týka náradia, rozdiely si viete pozrieť medzi vrúbľovacími, očkovacími nožmi, vlastne aj na internete, to sú bežne, alebo v knihách, to je bežne dosiahnuté. Čo sa týka dezinfekcie, nemáme to tu pre seba, dezinfekciu, hociaký destilát nevalnej chuti od suseda, na to môžete používať bežne, lebo zvlášť pri kôstkovinách, aby sa nám nemnožila šarka, ale vlastne aj metlovitás pri jadrovinách, alebo tak, idete z odrody na odrodu, alebo aj keď štepíte niekde vonku do potníka, vlastne neviete, čo všetko má. Takže určite si treba, ak robíte toho viacej, medzi tým to náradie predezinfikovať. Silnejším alkoholom, ak chcete, sa dá bežne použiť. Ak nechcete na to používať, aby som nerobil reklamu. Ak nechcete na to používať originál dezinfekčné veci, ale ja myslím, že každý máte takéto niečo doma. Čo sa týka vrúbľovania, okrem teda nožov, čo sa mi najviac osvedčilo, existujú rôzne vrúbľovacie kliešte, také pomocné, idú na to aj reklamy, ak chcete možno dať kolovať. V tom sú
rôzne vymeliteľné nastavce, či už na Omegares, Večkovi alebo také. Pri viniči je to úplne ideálne, lebo tam sa vlastne štepí približne rovnako hrubé vlastne aj potník, aj štepovaná odroda. Pri ovocných stromoch musíme si vybrať úplne, tam musí sedieť úplne šírka. Pri noži si to vieme spraviť, vieme si to upraviť inakšie. Ak mám dve rôzne hrúbky, tými toto nespravím. Mi to proste nezapadne do seba. Ak chcete, si môžete pozrieť vlastne, tieto hlavice sa tam vymeniajú na rôzne spôsoby, ale nedá sa s tým čarovať. Keď môžem náličko skočiť do toho. Také kliešte stoja nejakých 15-20 eur a za 20 eur dostanete kúpiť kvalitný nožík a zoberte si vinohradnícky vrúbľovák, s tým môžete mať takýto výčnelok hore. S tým aj zaočkujete v lete, aj zavrúbľujete, spravíte všetko. Ten nožík vám vydrží celý život. Hej, keď si dáte tých 15-20 eur za ten nožík. A máte to aj na huby. Dobre, tak ja začnem vlastne tým očkovaním. Čo sa týka očkovania, máme tam spôsoby do T-zárezu. Vlastne to sa dá ale iba v časoch miazgy. Takže máme v roku na to dva mesiace, jeden ten apríl, máj podľa podmienok a potom prelom júla, augusta. Tam sa vlastne na potníku ja si zoberiem také hrubšie veci, aby ste to videli trošku. Tak, aj taký väčší vercajk. Keďže teraz tú miazgu nemáme, skúsili sme namočiť vrbu, či tú miazgu chytí. Tam vlastne sa robí zárez jeden. Druhý. Kôrak pôjde sa. Ešte to moc nejde. Odchýli z jednej strany. Skúsime toto využiť. Z druhej. A vloží sa tam očko. Takto. Zarežeme. Vychlipneme. No ale ešte to bolo málo nám. Málo. Je zima vonku. Sme sa pomerne neskoro spamätali, že nebude ukážka z čoho vlastne. Takže to by bolo vlastne očkovanie za kôru, ktoré sa dá vlastne v 2 mesiace v roku. Máme ale forkertové očkovanie, ktoré sa dá naopak 8 mesiacov v roku. Okrem silných mrazov sa to dá robiť celý rok. Tam je technika trošku inakšia. Očka budem vyberať, len nebudem to ukazovať. To platí rovnako pri obidvoch, že si vybereme očko. Necháme si očko, nie sa vyberá nie z vrchu, ktoré bývajú nevyzreté, ani zo spodku. Nájdeme si na materiály, z ktorých chceme vrúbľovať v strede približne oného. Pri očkovaní, pravím si teraz, ja začnem viac menej naopak. Spravil som zárez pod očkom, ktorý mi bude robiť jazyček, to potom ukážem. A nad očkom zase režeme nôž do šikma, lebo sa nám lepšie reže pod uhlom, nie kolmo. A v mieste očka trošku takým vyklavým spôsobom, lebo tam to je tvrdšie to drevo, takže môže nám nôž vybehnúť. Reznej plochy sa nedotýkame, alebo snažíme sa čo najmenej. Tu nám vlastne vznikol tým prvým zárezom jazyček, ktorý je dôležitý pre zrast. Keby sme si očkovali, očko si buď položíme teda na vrch, alebo vlastne si ho dáme do pohára s vodou, ak by sme mali viacej potníkov, že si očka nachystáme. To isté si vlastne spravíme potom na potníku. Čo je dôležité? Očkovať do T-zárezu sa vlastne robí sa do jednoročného dreva. Pri forkertovom môžeme aj do staršieho, keď máme hrubší potník, ale zase nie je do starej hrubej kôry, áno. Drevo vlastne tu vidno pekne jednoročné, dvojročné, trojročné, ako máme. Vybere sa vlastne hladšia plocha, aby sa nám spravil dobre ten zárez podľa veľkosti očka, ktoré si môžeme upraviť trošku, aby nám to nezavadzalo.
Ja to skrátim ešte takto. A spravíme to istou technikou, vlastne ako si odoberáme očko. Akurát ten jazyček robíme trošku väčší, aby nám zapadol. No, ešte trošku zväčším, lebo očko je väčšie. Očko tam vložíme jazyčkom dole. Áno. Ak trošku vtlačame ho, na to máme ten jazyček na noži, aby sme to vedeli vtlačiť do toho. Zarovnáme si, aby nám dosadlo na hornej ploche. A obviažeme. Čo je dôležité, mali by nám vlastne tie kambia na bokoch licovať. Musia byť zarovnané. Očko nemôže byť širšie, ako tá plocha pod ním, ani užšie. To sa nám dá vlastne spraviť, ale takto isto aj na hrubších. Tu je to približne rovnaké, trošku na hrubší podtník, ale vieme vlastne ten jazyček spraviť aj na hrubšom. To je výhoda vlastne toho, že nám nemusí mať rovnako hrubý potník s oným, lebo tí, čo vlastne vrublujete stromčeky, keď to máte povedať pozahumní, rôzne potníky, tak malo kedy nájdete. V tým potníkom vlastne buď vrublujeme to, čo máme doma, že chceme prevrublovať stromy, alebo si vlastne kúpime potníky, či už vegetatívne, alebo zo semena množené. A tam vlastne narazíme na to, keď budeme robiť toho viacej, že nie vždycky nám sedia vlastne vruble na ukážku takých. Vlastne aj z jednej odrody, keď zoberieme, máme tenčí materiál, hrubší, nevieme, čo sa nám dostane do ruky a zvlášť pri tých zácnejších odrodách, čo si desík zoženieme, nemáme toho veľa. Takže musíme si prispôsobiť rezy. Takže toto je k očkovaniu. Pri balení očka, očko nechávame, obalíme s vrchom. Nemám tu takú pásku. Okrem silných mrazov, toto môžete hocikedy, bez, nepotrebujete miazgu na toto očkovanie, áno. Áno. No, dneska sú mrazy ešte, hej, tak teraz viac menej nie. Prichytíme si prstom, preložíme si prvý raz a obvezujeme postupne. Tak, aby sme si to uťahovali. Jednu stranu cez druhú, aby sa nám tam nedostal vzduch a voda. Z toho očka vlastne vyrastie tá odroda. Áno. A povieme si ešte niečo k tomu ďalšiemu. Teraz očko nájdem z vrchnej strany, podložím. Trochu sa vrátim z druhej do spodu, aby sa to mal utiahnuté. Očko ale trčalo. Zase nahor, aby som si to dorobil. A som to zakryl asi však. Utiahneme. Očko je vlastne neprekryté. Pásku zastrihneme. Čo máme vlastne možnosti s potníkom? Pri očkovaní vlastne na spiace očko v lete, keď sa dá pod kôru, očko sa už neprebara v tom roku. Tam ostane kvetná listová stonka vlastne, podľa ktorej uvidíme, či sa nám očko chytilo alebo nechytilo. Pri očkovaní forkertom, tam nemáte čo vidieť, začne proste pučať. Keď očkujeme na potník, ktorý máme vonku, je tu možnosť vlastne nezastrihnúť to rovno nad očkom, ale vyššie očko, keď nám vypučí, ešte kým je zelené, vieme si ho vyviazať, to, aby ho nevylomil vtáčik. A až ďalším rokom zastrihnúť nad očkom. Pásku podľa toho, akú používate, treba potom neskôršie, keď už je vrúbel zdrevnatený, keď je to pekne prirastené, rozrezať. To sa vlastne používali pri líkách. Pri tieto elastické to vedia držať dlho do jesene, alebo aj vlastne, ak na to zabudnete, aj ďalší rok si vyhodíte. Čo sa týka pások, toto je originál štepárska. Použijeme
dokážeme použiť vlastne aj čo máme doma pri vrúbľovaní zeleniny alebo jemnejších vecí. Doslova kuchynská fólia, to sa používa vlastne aj pri vrúbľovaní viniča za zelená sa dá použiť. Keď zelené do zeleného vrúbľujeme, pri vrúbľovaní tvrdého do zeleného vlastne použijeme, tam už to vieme utiahnuť, hej. Keď máme dva travovité lísky, tak používame niečo jemnejšie, buď tú fóliu, alebo doslova pásky z latexovej rukavice, aby sme to nezaškrtili. Tam takouto tvrdou fóliou by sme si mohli priškrtiť moc. To by bolo k očkovaniu asi. Máme niečo doplniť k tomu? Očkovanie. Čo sa týka vrúbľovania, kedysi vlastne okrem toho pridajania sa používali techniky do roštepu. To sa už asi používa asi už iba pri egrešoch, vlastne do potníkov. Do roštepu. Ostatné sa už nepoužívajú. Tam je dôležité, keď si, ak to ešte niekto používate, keď si vlastne spravíte ten raštep, pri viniči sa to ešte používa. Pri štepení vlastne do koreňa pod zemou. Pri viniči sa to ešte používa. Je dôležité, aby sme si, ukážem vám to, ale na tom, čo máme, tu je, naša kurubňu možno používať si aký. Chceš hrozno? To je jedno. Pri tom sa vlastne, pri raštepe sa robí očko do klina z jednej, z druhej strany. Zase rez, aby bol dlhý, nechytáme reznú plochu. Môžeme si to zastrihnúť. Takto. Čo je dôležité? Či už dáme jeden vrúbel, alebo pri širších podnikoch dva, musia nám zase tie tkanivá licovať. Nedávame to na stred, dávame z jednej strany, protikus by šiel z druhej na hrubšej strane, zase z vonkajšej strany. Očko, vidíte, že som to vlastne rezal tak, aby som mal očko do boku. V smere oných lízok. Na tých východných fórach vlastne dosť tú medzierku, potom čo vám tu vznikne, vyplňujú papierom, mokrým toaleťakom alebo tak vlastne, lebo tá buničina sa, tu vám ostane taká, až potom sa to vlastne zatiera. Trošku sa im to lepšie zrastá. Zase ako musíme mať ten jazyček trošku, tam je taký polmesiačik, ak vidno vlastne, aby sa lepšie robil ten kalus. Pri štepení zakvoru alebo tak do hrubších potníkov je dôležité nechať pod tým nejaký obrast, aby vám to ťahalo tú miazgu. Ukážem to na strome zase. Keď chceme vrúbľovať v určitej výške, takto v tejto výške, vrúbľovaňujeme v korunke, ale aj nad zemou. Je dobre tam mať nejaké očka, vlastne menšie konáriky, nie takéto silné, aby to niečo ťahalo z počiatku tú miazgu. Lebo tak či tak, my môžeme síce začať štepiť vlastne v dobe, kedy je dostatok vody, ale nevieme, čo bude za týždeň, za dva, aby nám to očko nezasklo. Tieto očka furt ťahajú. Keď to necháme na úplne holý potník, je tam možnosť v prípade zlého počasia, že ten vrúbel sa síce chytí, ale postupne uskne. Takže furt si tam treba niečo nechať v týchto obdobiach, aby to ťahalo. Pri vrúbľovaní zákvoru tiež to malo nejaký vývin. Začnem teda vrúbľom, vám ukážem. Vrúbľujeme tak, ako bol pri anglickej kopulácii. Vrúbel sa reže, aby bolo očko v strede, to je pri všetkom. Plocha by mala byť dostatočne dlhá, ideálne je vždycky, že čím dlhšie, ale neviem, či to tak dokážeme rezať, tá plocha, aby bolo čo najväčšia styčná plocha. Ideálne je proti očku, ten stred máme trošku taký širší, ak si všimnete, aby nám zapadali dva stredy proti sebe. Pri vrúbľovaní zakvoru zase využívame, nemáme si to položiť, nemôžu sa nám zašpiniť tie plochy, hej, ak niečo robíme. Pôvodne vlastne bol len takýto rez. Kvôli zrastaniu sa postupne pridávali rezy na bokoch z jednej strany kvôli kalusu
jazyček a vlastne aj z druhej strany. Takisto vlastne ten vývin išiel, keď si ukážem, ak sa mi to podarí. Najprv bolo do jednej strany a tam sa dalo to očko vlastne tou plochou, moc miazgy to nemá, sa tam nevtisnem, proti. Postupne, ako sa pridávali tieto ďalšie rezy kvôli lepším zrastom, tak sa vlastne odchyľovalo aj do druhej strany, ale tam už potom máte vzduchovú medzeru ostáva. Áno, keď je ten vrúbel hrubší. Takže momentálne je ideálne spraviť dva zárezy na šírku toho vrúbla. Máme to na šírku vrúbla, ktorý vložíme. Zase, aby nám to lícovali tie veci. Tým pádom už tu na podkôrov nemáme vzduchovú medzeru z jednej z druhej strany. Pri vyväzovaní si ešte môžeme zarezať toto, čo nám trčí, aby sa nám to lepšie viazalo. A vlastne uviazať tak, ako sme to uviazovali predtým. Dôležité je zase, sa mi to nedá obchať, tento mesiačik tunak. Pri takýchto hrúbkach, pomeroch vlastne stačí jeden vrúbel. Keby sme prevrúbovali staršie stromy, čo znesú do určitého veku, jablone trošku do menšieho, hrušky sa dajú prevrúbať aj nad 30 rokov vlastne, ak chcete, tak vlastne použijeme viacero vrúblov dookola rany, aby sa rana lepšie hojila, ktoré postupne dokážeme redukovať, či zastrihávať tak, aby sme si nechali jeden hlavný konár z vrchnej strany, ktorý nám bude ťahať tie ďalšie, spodný sa napríklad zvykne vylamovať, takže tie ďalšie budeme zastrihávať tak, aby sme na nich nechávali len rodivé drevo, aby sme teda už niečo okostovali z tej naštepenej. Hlavný konár, z toho si budeme náhradu toho štepenia pestovať a z tie ostatné to budeme mať vlastne ostatné, tie bočné vrúbliky vieme využiť na tú koštovku v priebehu 2. 3. roka. Môžem ťa doplniť? No. Ešte by som chcel povedať, že keď sú tie konáre hrubé, tak na každé 3 cm po obvode môžeme dať vrúbel. Ale keď je konár, zvlášť keď je nejak vodorovný, teda nie je zvislý, ale aj pri tom sa to dá urobiť. Ale využíva sa to viacej, keď sú tie konáre mierne šikmé, že dáme potom vrúbel, čo som spomínal, 5-7 púčíkov a tieto, čo sú dokola, tak 2-3. Tie zbývajúce. Tým dostaneme to, že nám tu vyženie hore pekný dlhý výhon ako predĺžovanie tej osy. Hodí aj bočné výhonky a niekedy sa stane, že na spodu nájdete aj trň s založením úrody, teda kvetný trň, plodonosný trň spraví. A lepšie sa vám potom tvaruje taká korunka alebo ten ďalší rast toho stromu sa lepšie tvaruje ako z toho, keď dáme na celý ten obvod, dáme na celý ten štep len trojpúčíkové vrúble. Ďakujem. Prepáč. Čo je dôležité ešte pri vrúbloch, stáva sa to pomerne často pri kvostkovinách, keď to tam máme jadrovinu. Treba si dať pozor na kvetné puky, krátky rodivý obraz, a rastové puky. Kvetné puky sú guľatejšie, sú väčšie, rastové sú tenšie. Zvlášť pri čerešniach máte tie ružičky vlastne kvetných pukov hneď z toho. Potrebujete dostať, ak vrúblujete tie rastové očka. Z toho vrúble. Hej. Na čerešniach máte vlastne aj na jednoročnom dreve pomerne často tie kvetné, aj na niektorých slivkách, aj na niektorých kôstkovinách. Pri jadrovinách to nie je tam, to drevo vidíte vlastne jednoročné, dvojročné, kde už je nejaký ten kvetný obrast a staršie trojročné drevo. To sa snažíme aj udržať si vlastne ten obrast silnejší. Kvalita, veľkosť vrúblov, vidíme vlastne, toto sú rodivé vlastne konáriky, ktoré kde sú na konci aj založený ten kvetný puk. Vrúblujeme zo silnejších letorastov, nie z núka koruny, podľa možnosti vyzretých z južnej strany, ale to vyzretie neovplyvníme aj počasím vlastne. Ak si pamätáte, v Lani sme mali tak opršaný ten koniec augusta, september, kde bol problém s vyzretím dreva, vlastne ktorých si striháte sami, vidíte to už teraz vlastne na tých teplominulejších rastlinách alebo teda ovocných druhoch, že po vlaniečku vidno ten problém s vyzretím, s prezimovaním dreva. Nejaké tie ukážky sme mali, vlastne ja by som tak či tak v tejto téme prešiel na tú anglickú kopuláciu, ktorá bola
do detailu vlastne vysvetlená, takže ak chcete, sa môžete pýtať alebo rovno pristupovať a môžeme si ukazovať, alebo kto si chce skúšať. My sa trošku rozdelíme, aby sme mali na 2-3 stolíky a kto chcete bližšie, kto chcete si vlastne naštepiť nejaké odrody, zobrať stromčeky odtiaľto vlastne za čosi vyššie ako cena tých potníkov, tak si môžete. Môžeme povedať z toho, čo tu je vlastne, kto chcete niečo z jabloní, žlté, červené, jesenné, letné, to isté z hrušiek, niečo zo sliviek. Tam treba dávať pozor vlastne na tú hygienu a môžeme začať podrobnejšie teda. Ja by som ešte poprosil oboch, keby ste doplnili vlastne, keď sa ten vrubel vlastne ujme, začne proste raz, že nejaká úprava potom, lebo aby ste vedeli, čo s tým potom v lete. No. Tak ešte by, to je veľmi dobrá pripomienka, aby sa to chytil. Keď, že čo potom, teda sa nám to príjme. Obyčajne teda doporučujem, takže sú povedzme tri tie výhony, tak keď mi narastie tak 4 listy, 5, tak ten spodný zaštipnem nechtom, ja som ho teraz zalomil, zaštipnem nechtom. Čo tým dosiahnem? Tam je to očko nevyvinuté ešte, tak čakám zhruba 2 až 3 týždne, kým to očko vyrastí nový výhon. Zatiaľ mi silne prirastie ten vrúbel k tomu. Ten vrchný, ktorý predlžuje tú os, ten nechám naraz na nejakých 8 listov a zaštipnem ho tiež. Tým vlastne dosiahnem toho, že mi to prirastie a proste lepšie to prosperuje. Keď by som to nehal tak, tak mi narastú dlhé výhony a môže sa mi to vylomiť, že to není dobre prirastené. Takisto, keď je to zabalené, treba ten spoj potom kontrolovať, že to moc dotiahnete, aby to mohlo prirastať po celej tej dĺžke rovnomerne. To ja mám ako chlapec, keď som chodil do 4. triedy, tak mi dal prvý raz otec nôž do ruky a povedal, chlapče, nôž sa volá Neporeš sa a tuto si zaštep hrušku, to bude tvoja. A zaštepil som potom neskôršie na obyčajnú kopuláciu, to som ešte nepoznal, to som už bol trocha starší, som si zaštepil jabloň. A mala krásne dlhé prírastky, rozviazal som to, ale tedy sa ešte likom obalovalo, rafiou. Som to rozviazal, do rána prišla búrka a štep mi odlomilo a ja som potom plakal celý deň, že je robota, rok v čudu a robota pokazená. Prosím? Áno. Keď sú dva vrúble, tak potom si vytipujeme ten, ktorý rastie krajšie, ktorý má viacej pukov vyrašených a je predpokladom, že založí peknú korunku alebo bude pekne pokračovať. Tak, a ten druhý, ten potom zaštipujeme a udržujeme ho len kvôli tomu, aby sa zacelila tá veľká razná rana, ktorá tam je. Tam sa tvorí ten zával. A ako povedal tu kolega, že je tam dôležité hore nechať ten milimetrík obnaženého toho dreva na tom vrúble, lebo tam sa vytvorí zával a tým sa hojí celá tá rana. Keď sa nám z tých vrúbľov, napríklad dáme 3 vrúble, áno. Keď sa nám len jeden ujme a dva nie, ostane tam predsa rana? No, zostane tam rana, tá sa bude musieť zahojiť. Alebo keď je to veľká... Ten vrúbľ, ktorý sa neprijal, vybere sa... Tam ho necháme ho zahojiť. A zahojiť, ale v prípade, že by ste preštepovali nejaké tak do 5-7 cm, by som doporučil tie konáre zrezať. A tak by sa tam ešte dalo nasledujúcom roku prištepiť, aby sa to rýchlejšie hojilo. Je veľa ovocinárov, pomerne skúsených, ktorí používajú normálne zalamovací nôž. Majú ho vlastne furt ostrý, ak nechcete dať 20 eur za nôž, ktorý mám, ale vydrží celý život. Hej. Všetko. By som mohol poradiť. Veľa vo videách som videl, že nepoužíva veľa záhradkárov, nepoužíva tieto šipárske pásky, ale používajú elektrikárske pásky. Takto, elektrikárskú pásku klasickú. Tak. Elektrikárskú klasickú, ak chcete používať, tu vám to ukážem vlastne. Keby ste to tou stranou, čo robíte, tak si potom vlastne tú kôru strhnete, lebo potom zmekne, hej? Teraz to nemám jazgu. Takže, ak chcete používať takú, tak vlastne si ju otočiť, ona vám aj tak bude lepiť. Jedna vec.
ak teda chcete na tom ušetriť. Je to ešte potom z elektrikárskych pásiek druhá možnosť, alebo teda ďalšie možnosti, používať vlastne pásky, ktoré sa samé zatavia, tieto kaučukové elektrikárske vlastne, čo používajú. Dá sa tým, a tam ideme vlastne bez uzlov. Ja to používam dlhšiu dobu, viacej rokov vlastne na to. Áno. A vlastne oni sa aj samé rozpadnú, elastické je to, ako chcete. Hej, v časom one a na tom slniečku sa v priebu pár rokov rozpadne. Takže je len o to, či chcete, ináč je drahá, hej, takže aj to klbko za 40 eur vy neminiete za 100 rokov, keď to mám tak povedať. Takže ak vám to niekto dá, pár kúskov, lebo tie kúsky, vlastne to budete vidieť pri anglickej kopulácii, stačí. Takýto aj tá páska, to je vlastne na troj rozrezaná, tá šírka tej pôvodnej. Týmto si vlastne utiahnete celý hrubel. Čo sa týka ešte voskov. Dobre. Všimli sme si, že posledné roky, akože pomerne slušný vosk bol. Jen ten na zatieranie, ale strašne začal sa pokazil dosť to tvrdne. Vosky sa dajú, preto aj máme teplú vodu vlastne, aby sme to rozpustili, aby sme to zatierali. Vlastne rany. Teraz sme z tohto roku všimli, že neviem, či bola iba zlá várka, alebo to išlo dole vodou celkovo. Dolu vodou, drahé sú, strašne. Dalo by sa to ešte ten vosk doložiť ho včelým voskom. Pravý včelý vosk dostanete kúpiť ich vo včele alebo aj inde. Aj pri pečení sa používa ženy na natieranie plechov včelý vosk. Takže ho dáte do toho, zohrejete to a ten vosk včelí potom zabezpečí to tuhnutie. Lebo ak by vám zatečie ten vosk do tých rezných rán, tak tam nemôže dojsť k zrastaniu, keď je to vyplnené voskom. To by vlastne izolovalo. Inak ešte by som bol za túto čiernu pásku tým, že čierna farba priťahuje teplo a je tam teplejšie ako pri tých bielých páskach a dochádza rýchlejšie k zrastaniu. Niekedy dávnejšie som čítal, nejakí Angličania merali teplotu, ale to k tomu latexu by sa chcel vrátiť bielému. Že keď merali špeciálne teplotu na veľkých rezných ranách, ktoré boli natreté bielým latexom, tak zistili rozdiel 15 stupňov Celzia proti tomu latexu, ktorý bol dofarbovaný do tmavých, do šedej alebo tmavo-zelenej, ktoré boli dofarbované. Takže keď je tam teplejšie, keď je tam viacej tepla, tak rýchlejšie dochádza k závalu, tvorbe hojivého závalu a hojeniu tej rany. To, čo budeme teraz tepliť stromčeky v ruke, si najprv doma, keď si ich donesiete, tie, čo si budete prebrať odtiaľto, namočíte na deň do vody. Zajtra si to dáte do ideálne do ihličnatej reziny alebo takého niečo ešte podržať. Vonku sú trošku mrazy a nie je ani to teplo vlastne na zrastnej kolosu v pivnici. Ak máte niekto v zemiakovej pivnici alebo tak doslova trošku 2-3 týždne poviem príklad, kým sa nám aj oteplí, aj vlastne, aby sa začalo tie pletiva trošku sa prilepili už k sebe, aby ten vrúbel vlastne nevysychal. Môžu byť ešte mrazy v noci, či nie? Môžu byť mrazy. Ty môžeš už teraz vlastne vrúblovať vonku, už nehlasia minus 15. Toto sú posledné noci také pondelok, toho minus 2, minus 5. Viete, to drevo je aj tak vonku. Je. Na vosných stromoch, hej? Takže tomu to nevadí. Tam vlast treba vlastne začať už teraz tou kopuláciou, ak si chcete preštepovať kôstkoviny, kde je problém chytiť miazgu. To by bola ešte dôležitá vec. Kopulácia už teraz, tie čerešničky, takéto veci si viete štepiť rovno. Lebo napríklad slivky majú najlepšiu, ak to chcete zakôru, starší strom, týždeň, dva po vlastne odkvitnutí najlepšiu miazgu. Ak to teraz neuplatní. Áno. Áno. Čeršňa má dobre príjmanie. Áno, lebo vlastne tie kostkoviny teraz, ak nemáte odoberaný vrúbel dostatočne zavčasu, už sú napúčané. Hej, čo sa týka odoberania vrúblov, ideálny termín je vlastne kolo Vianoc, dajme tomu všetkého, lebo vtedy to ešte je v prirodzenej dormancii. A máme tam teplo, nie sú mrazy, hej. Pri jadrovinách, áno, pri kôstkovinách to môže byť problém, keďže tie vlastne, keď sa pozriete, už vlastne mirobalany, už sa belejú doslova tie púčiky po okolí, keď to vidíte vonku, takže vlastne všetko sa nám už preberá. Takže to je problém vlastne pri tých kôstkovinách. Čerešne takisto, už sú pomerne veľa naliaté, potom rozmýšľame, prečo sme neúspešní pri tom štepení. No preto, lebo ten vždycky musí byť potmík viacej prebratý ako vrúbel. My si vieme, ak chceme štepiť vlastne zo stromu na strom, ako sa to volá, vieme si zobrať vrúbel z oravy a štepiť do komárna. V opačný pomer nie. Tam ten posun vegetácie. No,
To iba Peťo, čo teraz priniesol vlastne na margo toho, čo bolo spomenuté, že vlastne ten vrublík si môžete vy pritrieť, ten biely odtieň vlastne do nejakej tmavšej farby, aby ste natiahli to slnečné žiarenie, ale v okamihu, keď ešte sú takéto teploty a tie kôskoviny sú už narašené, je dobré ho natrieť bielým latexom, vlastne, aby ste ho ešte pribrzdili, keď už je narašený. Nech najprv sa prebudí vlastne podnož a keď sa vlastne dostane tá sila do vrchu, tak on sa potom už nájde cestu vlastne. Tam, keby ste to urýchlili opačne, tým pádom vlastne sa môže stať vlastne, že nemá to, čo krmí ten vrúbel jednoducho a môže vám vyschnúť aj. No, pri kôskovinách sme si tú miazgu povedali, pri jadrovinách sa mne osobne najviac osvedčilo, keď masívne kvitne púpava na stanovisku po podjablone. Vtedy majú vynikajúcu miazgu. Hrušky sú trošku skorej, sa prebudzajú ako jablone. Keď si pozeráte, tie majú trošku skorej, ale robím to viac menej naraz. Keď to vám tak povedať, neviem ako... Môžeme. Hej, ja som ešte jedna vec ma napadla. Že zvyknem, keď takto štepím málo vecí, tak zobrať noviny zložené a mám zaštepený stromček. Zoberiem noviny alebo papier a zabalím ten vrublovanec takto do papiera. Ešte môžem na vrchu založiť a nechám to tam 10 dní. Za to obdobie je tam tma, slnko nevysušuje, mráz nevysušuje ten vrúbel a má to preukazateľný vplyv na prijateľnosť. Teda keď ho ošetrím takto, tak ten vrúbel sa mi príjme skôr, ako keď zostáva holý. Lebo jednak slnko svieti, vietor vysušuje. Tak teraz tak tie vetry vlastne. Vidíte sami, že na tých 10 dní ho takto chrániť. Môžu byť aj, viete čo, noviny, aj noviny by mohli ísť, ale nemusí to byť mokré, nemusí to byť vlhčené. Ale keď ste toto, vám povie pani jedna, v Tomčanoch som jednej pani štepil jablone. A volá mi po dvoch týždňoch, alebo po určitom čase. Viete čo, ten jeden štep je chytený, ten druhé dva ešte sa neprebúdzajú. Povedal som, zoberte noviny, obalte to najprv handrov, takú nejakú teplákovinu, zabalte to do toho, na to dajte novín. A raz za dva dni to polejte vodou. A ten vrúbel tam mal vlhkosť a jej teda tá jablon, potom všetky tie 3 či 4 štepy som spravil na tom stromku, tak sa prijali. Sa to dotiahlo. Takže treba tomu pomôcť. A jak hovorí, velebníček pomôcť človeče, aj pán Boh ti pomôže. Toto sú tie veci, ktoré v tých knižkách nenájdete, čo som vám vravil na počiatku, že sú takíto majstri, ktorí majú 50-60 ročné skúsenosti životné a to je iba na ničami posunú, alebo budete skúšať 50 rokov, ak k tomu prídete. Že? Dobre, priateľi, ak je nejaká otázka, tak von s ňou, ak nie, tak... To aj pri tej robote, môžeme sa dať do toho štepenia a popri tom, kto čo by ste chceli vedieť. Forketom. Áno, forketovým, ten, čo bol Lukas. Je to o moc jednoduchšie ako do tej zárezu vlastne. Nepotrebujete miazbu. Prosím? Čo je rozpúčané? Jabloň? No, tak presne tie čerešne, niektoré tie kôstkoviny už máme. No, tak k vám si môžeš zobrať, čo chceš a štepiť. V našom regióne.